Power play, that was the key on your success in this game. Yeah, our power play was good tonight, and I think we had a good start to the game, but then we kind of let it slide, and then they got the penalty shot and scored. So, but I think the power play definitely was the key. Yeah, in the semi-final you will be playing against Canada or Russia. Do you want to play against which team? I don't care. Both really good teams. A little bit different, but really good teams, so it doesn't really matter. Okay, good luck in the semi-final. Thank you very much. Thank you. Prvá otázka na fínského obrancu Ossiho Venänena bolo 3 góly strelil v presilovkách, to bol rozhodujúci moment. Venänen povedal, že začali dobre ten zápas, dobre ho rozbehli, ale po inkasovanom góle z trestného strieľania sa trošku museli hľadať, ale dostali sa do tempa, strelili 3 góly v početných výhodách a to im napokon doviedlo k víťazstvu. Druhá otázka bola, čakajú na semifinálového súpera, bude to Rusko alebo Kanada, ktorého by si viac želal. Venänen odpovedal, že obe mužstvá hrajú rozličným spôsobom, čiže ťažko si vyberať a uvidia, ako sa to skončí a koho im druhý zápas prinesie za súpera.